Fantastický zápas o majstra sveta v roku 2023. Vítajte pri analýze 5. partie, v ktorej Nepo vyhráva a vedie 3-2 v celom zápase. Čauky mňauky, moje meno je Mišik. Priatelia, vítam vás pri tejto ďalšej 5. partii, ktorá skončila opäť víťazstvom alebo opäť rozhodným výsledkom pre jednu stranu. A je to neuveriteľné, pretože z 5 zápasov alebo z 5 partií na top leveli v zápase o majstra sveta máme až 3 s rezultatívnym výsledkom, čo je v dobe dnešných počítačov a systémov a všetkých možných analýz až úplne neuveriteľné. K tejto partii si povieme viacej, ale na úvod poviem tú hlavnú myšlienku. Ak sa chcete naučiť stratégiu alebo vidieť, čo to znamenajú strategické šachy, tak túto partiu vám odporúčam prehrávať si stále a stále dokola. V tejto partii bielý Nepo, jeho celková presnosť bola 97% a čierneho 91,1%, takže môžeme hovoriť o tom, že obidvaja naozaj hrali úplne tie top level šachy alebo brutálne šachy a vidíme to aj vlastne na tejto také ako keby tabulke tých ťahov, že v podstate v tejto partii nebol žiaden nejaký blande alebo niečo, že by bola nejaká hrubá chyba. Jednoducho ten čierny prehral tým, že spravil ako keby zopár nepresností, ktoré naopak ten bielý Nepo neskutočne extrémne dobre využil a práve vďaka takému strategickému prístupu. No a Nepo teda tým, že aj vyhral, tak jeho úroveň hry bola práve na úrovni ELA 3000, no ale Dink hral stále fantastické šachy na úrovni 2650, ale v tejto partii si bohužiaľ ani neťukol a Nepo prišiel extrémne brutálne pripravený. Bolo to vidieť vlastne na celom priebehu, kedy dokonca oni za prvých 10 ťahov alebo 11 ťahov nepominul 2 minúty, Dink asi 20 a niektorí komentátori sa dokonca smiali, že vlastne hrajú ako keby také, že Nepo hraje majstrovstva sveta v bleskovom šachu, že si to možno pomýlil. Hrali túto 100-krát obohratú variantu Rui Lópeza, ktorú tu naťahám, ale prídem do jedného momentu a to bol presne tento moment, jazdec na A5. Nič, opäť, čo by sa v nejakej šachovej histórii neopakovalo. Plán čierno je vlastne veľmi jednoducho zahrať C5, tým pádom dostať pod kontrolu pole D4, s tým jazdcom následne skočiť naspäť a tak ďalej. Partia sa môže vyvíjať. No a samozrejme ten jazdec sem odskočil aj preto, lebo napadol tohto bielopolného strelca, nepríjemného bielopolného strelca. A tu v podstate drvivá väčšina partií, ak nie všetky, a dokonca aj teória to nejakým spôsobom odporúča, je ísť strelcom na C2. A máme tu prvú odbočku, strelec na A2, ktorá sa vlastne vyskytla v takej nejakej asi novodobej histórii, alebo celkovo prvýkrát v roku 2020 a práve Alireza mal túto ako keby ideu. No a po C5, ja iba teda ukážem, tá idea toho celého je, že vlastne on chce ísť jazdcom A3, C2, E3 a vlastne obsadiť jazdcom pole D5. Pole D5 je vlastne kľúčové pole a celá taká ako keby strategická myšlienka tohto konceptu a tomu bielemu alebo Nepovi sa to podarilo zrealizovať akože úplne fantasticky. Neuvidíme v tejto partii žiadne dramatické obete ako v tej partii číslo 4, ale naopak tu vidíme akože naozaj hlboké šachy a manevrovanie. No, po C5 zahral strelec na G5, čo je v podstate tiež taká nejaká novinka, lebo čakalo sa, že pôjde teda najprv jazdec na A3 a potom strelec na G5, ale teda on to ako keby prehodil tie ťahy. A myšlienka je veľmi jednoduchá, vlastne vymení toho jazdca na F6 práve preto, aby získal čo najväčšiu kontrolu nad polom D5. Ding zahral H6, teda že či to naozaj myslí a ako to myslí. Tu sa chcem inak zastaviť, že sa nachádzame v 12. ťahu a toto nepohral všetko úplne, že a tempo bol brutálne pripravený. A Ding síce určite akože vedel, že kde sa nachádza, o čo tu ide, ale teda on už mal minúty asi 30 minút. Takže nechcem povedať, že bol zaskočený, ale osobne teda nebol tak pripravený, nemal tieto pozície zrejme na šachovnici možno aj deň vopred ako Nepo. Nepo to A tempo vlastne vyhodil.
zoberal to so strelcom, teraz vlastne zoberal toho pešiaka na B5, tu sú niekedy akože taká nejaká tiež idea čierneho ísť dámou na D7 a ako keby zatlačiť práve na toho pešiaka na A4 a dať otázku, že či to bude meniť na tom B5 alebo nebude, takže on to hneď vymenil. No a teraz presúva teda toho jazdca na D2, upúšťa teda myšlienku cez A3 a ide práve jazdcom na D2. A tu je vlastne potom nejaká idea, že je veža E1, jazdec F1, jazdec E3 s prípadným na D5, na F5 a tak ďalej. A k tomu sa dostaneme. Tu sa vlastne ako keby ozohrávajú veľmi, veľmi hlboké strategické šachy a kľúčom k takému ako keby tomu rozusleniu je hlavná myšlienka vlastne obsadenia pola D5. To samozrejme, že keď človek obsadí pole D5 v takejto pozícii, ešte neznamená nejakú akože výhru alebo niečo. Je to stále možno iba jedna slabina, ktorú ten čierny dokáže chrániť, ale je to minimálne taký kôl v tej celej pozícii, ktorý proste čierneho bude stále znervozňovať. Ding odchádza jazdcom dozadu, snaží sa vrátiť naspäť do hry, strelec prichádza hneď na D5, tým pádom toho jazdca viaže a v prípade jeho odskoku by vysiel vlastne strelec na B7 a samozrejme tiež vlastne sú tu aj veže na výmenu. Tu teda sa špekulovalo, že čo ten Ding ako keby spraví, či ja neviem, niekde ustupí dámou alebo proste čo a potom vlastne sa bude čakať, že tie veže sa vymenia. On to vlastne hneď vymenil, na nič nečakal, zobral to s dámou. Totižto ak by zahral nejaký, neviem, kooperatívny ťah, napríklad dáma na D7, tak biely môže vlastne zahrať niečo ako dáma B3 napríklad, s tým, že vlastne teraz hrozí po tejto dlhej diagonále na F7, čo je dosť nepríjemné. A zároveň vlastne, ak sa tie veže vymenia, tak on si vlastne hneď tú F-kovú spojí na ten stĺpec. Preto to aj Ding si myslím, že takto vyriešil, zobral, tým pádom tá dáma už sa nevie dostať hneď na to B3 a zároveň vlastne ani veža na A1. Stalo sa dáma na D7, teda on vlastne tiež chce ten stĺpec obsadiť to vežou. Prišlo veža na E1, veža A8, napadnutá dáma na D1. Tu sa nachádzame v 19. ťahu a stále tu mal nepominutých, ja neviem, či 5 minút alebo koľko. Proste úplne brutálne hral túto partiu, že úplne že a tempo. Je dosť možné, že toto on mal naozaj aj so svojím tímom jednoducho nachystané. Ale stále akože partia je v rovnováhe, aj keď teda hovoríme o tom, že tá strategická výhoda vlastne obsadenia toho pola D5, alebo celkovo, nie že pola D5, ale možno celkovo, že bielých polí, čo aj vlastne uvidíme v tej partii, je pre toho bieleho kľúčová. A v podstate na túto slabinu alebo nevýhodu hral aj ten Nepo. A vidíte, že počítač vám povie, že je to plus 0,01. Ale jednoducho aj tento Stockfish, ok, na nejaký načes kome, nie je samozrejme geniálny, ale môžete si to pustiť na vašich nejakých engine-och. Jednoducho tie počítače nie sú ako keby schopné doceniť strategickú hĺbku takejto pozície a povedať, že tu v podstate biely má veľkú dlhodobú ako keby nejakú možno výhodu. Partia pokračovala strelec na D8. Tá myšlienka je veľmi, veľmi zaujímavá za toho čierneho, ale teraz s odstupom času, jak sa vie, že po bitke je každý generál, bol toto asi možno kľúčový ťah, ktorý viedol PE. Pointa toho čierneho strelec na D8, mne sa inak na začiatku tento ťah vlastne aj páčil, alebo tento postup sa mi páčil, lebo idea čierneho je vlastne toho strelca dostať na B6 a vlastne ozohrať po tých čiernych poliach, že možno chytiť aj tú diagonálu A7, G1 a tiež ako keby zatlačiť na to pole F2, že keď už ten biely má jednoducho diagonálu A2, G8. Ale plus je v tom toto je ako keby tá hlavná idea. A plus teda čierny chce spraviť jazdec na E7, aby vlastne donútil vymeniť toho strelca na D5 a dostal pod kontrolu to pole D5. A keby to spravil naopak, že jazdec na D7, čo sa ako keby špekulovalo, že týmto by mohol ako keby začať, tak vlastne ten strelec je tu teda zavetý a nevie spraviť tento manéver. Lenže to bola práve tá idea, že, alebo to rozhodnutie, ktoré samozrejme po bitke už každý generál,
Ale niektorí komentátori to práve spomínali, aj Aniš Gý, že tu vlastne by bolo oveľa šikovnejšie spraviť takú výstavbu, že zahrať G6 a toho strelca dať na G7 ako takého domovníka. A to by sa ešte ukázalo v tej partii ako kľúčové a zároveň, že tú pozíciu by to do budúcna zrejme asi udržalo. Pretože v partii sa stalo, poďme ďalej, Sd8, jazdec F1, teda ten prevod povedzme na F5, tu je jasný, jazdec E7, rozumieme, vymenil. Prichádza jazdec na E3. Dobre, teraz vlastne pole D5 aj pole F5 sú ako keby pod kontrolou toho čierneho, ale iba jedným jazdcom. No a v podstate, ak sa tomu bielemu napríklad podarí vymeniť jeden pár jazdcov, tak ten čierny už nebude mať žiadnu šancu s tým jeho strelcom vlastne získať pod kontrolou tie biele polia. A to je vlastne tá ako keby dlhodobá strategická výhoda alebo zámysel toho čierneho, že vlastne ako to, toho bieleho, že ako to spraviť. On teraz teda Dink pokračuje v tom svojom pláne, Sb6, stále teda tuto sú nejaké hrozby, povedzme B4, C4, jednoducho nejak to otvárať. No a prichádza ďalší veľmi fantastický ťah z pohľadu bieleho alebo toho nepa H4. Zase hodnotenie počítača je, že je to úplne v rovine, ale pointa vlastne po tomto ťahu H4 teraz je ako keby z dlhodobého hľadiska úplne evidentné, že ten čierny král sa dostáva do veľkých ťažkostí, pretože pointa je zahrať H5, jazdec na H4, a jazdec na F5 s tým, že ak on to vymení, ja to vymením a zostane mi tu ten jazdec na F5 úplne že navždy, zahrám dáma na G4 a hrozím vlastne matom. A toto sú hrozby, proti ktorým vlastne ten čierny nemá ako keby obrany a ten ťah H4, vlastne tá pointa toho ťahu je, že on chce zahrať najprv H5 ešte, samozrejme, aby si uvoľnil pole pre jazdca. A tým pádom po H5 čiernemu znemožní zahrať ťah G6, ktorým by vlastne držal pod kontrolou pole F5. No a keby ten Ding vlastne toho strelca, ktorého má teraz na B6, vtedy ešte umiestnil tým spôsobom, že zahrá G6 a Sg7, tak vlastne má zahraté G6, to znamená, že tento prielom by tu jednak už nebol úplne tak, ako keby v hre a zároveň vlastne by mal toho strelca, ja ho skúsim takto premiesniť na G7, by tu mal ako keby veľmi dôležitú brániacu figuru. Ten strelec v podstate bude úplne chýbať na tom kráľovskom krídle a Jano Markoš vo svojej knihe Pod hladinou toto aj opisuje. Ja to tak rád, veľmi pekné prirovnanie, že tí strelci sú ako také biliardové gule. Predstavme si roh šachovnice ako roh jednoducho biliardového stolu a ten strelec, keď sa raz ako keby odrazí, tak on sa teraz nachádza na dámskom krídle a dostať ho proste naspäť na kráľovské krídlo je ako keby obrovsky ťažké. Preto napríklad aj tí strelci v začiatku hry alebo v otvorenia stoja pomerne dobre, kľudne aj na D7, na E7, lebo odtiaľ sa vy ešte stále viete rozhodnúť, že na akom krídle ho budem viacej potrebovať. Takže H4 s plánom H5, jazdec H4, jazdec na F5 a vlastne s príchodom dámy na G4 a útokom na G7. Toto je jednoducho zámysel. No a tu už teda Dink začal trošku, nechcem povedať, že panikáriť, ale stále tá partia je jednoducho držateľná, hrateľná. On teda na nič nečaká, zahral C4, otvára jednak diagonálu tomu strelcovi s možnou výmenou jazdca na E3. Ale takisto vlastne aj v prípade ako keby rozbitých pešiakov a hľada tu proste protihru a nepo opäť fantasticky D4 a celé to uzatvára. Zobral to pešiakom, jazdec zobral a prišlo dáma na C5. Dáma na C5 je asi OK, aj keď je tu taký akože otázniček, stále sa nič dramatické nedieje, prišlo dáma na G4, dáma na E5, nepo sa stále ako keby vo veľmi ťažkej pozícii veľmi dobre bráni. A toto je to, čo som spomínal aj na začiatku, že tie šachy sú naozaj že na tom top úplne leveli. Neuvidíme v tejto partii žiadne obete kvality alebo obete figúry a podobne, ale v podstate takéto manevrovanie v takejto ťažkej pozícii, kde my ako bežní hráči by sme v podstate už stokrát spravili takú chybu, že sa dostaneme pod útok a dostaneme mat. A ten Ding to stále ako keby veľmi dobre všetko vykrýva. Prišlo jazdec na F3, napadnutá dáma na E6, samozrejme, že on tie dámy by veľmi rád vymenil. No a
jazdec prichádza na F5, teda na nič nečaká, hrozí teda jednoťahový mat, to si treba akože ukázať. No a tu stojí ten dingbat ako keby veľmi ťažkým rozhodnutím, že či toho jazdca vymeniť, alebo zahrať dáma na F6. V zásade asi obidve tieto pokračovania sú OK. Počítaš trošku akože nejak prioritizoval možno dáma na F6, ale z takého ľudského hľadiska to jazdec F5, tomu sa nedá jednoducho nič vyčítať. No a on to bere teda pešiakom, je napadnutá dáma a opäť stojí ten ding pred ťažkým, v podstate pozičným rozhodnutím. A to je to, že o tom sú tie šachy, že hrať aj pozíciu, ktorá je v zásade ako keby vyrovnaná, že možno keby toto hrali dva enginy, tak to naozaj skončí remizou. Ale v tom ľudskom šachu jednoducho maličká nepresnosť a tí hráči sú na takom top leveli, že potom toho súpera dokážu strategicky úplne prevalcovať. No a tu sa Ding rozhodol ísť dámou na F6, čo už je taký ako keby prvý, nechcem povedať, že veľký, ale taký akože prvý náznak možno aj ťažšieho pochybenia. Oveľa lepšie bolo dáma na D7 a to z viacerých dôvodov. Ten prvý dôvod je, že drží pod kontrolou vlastne pole D5. Inými slovami, ak bielý zahrá dáma na E4, tak vlastne on ho vie odtiaľ to napríklad postupí tým pešiakom na D5 a kopnúť ju. Takisto vlastne tu má veľmi dôležitý ťah veža na E8. To pole E8 je kryté a vlastne môže oponovať tej bielej veži. Inými slovami, čím viac ten čierny teraz vymení, alebo teda minimálne aj tie veže, ak by sa mu podarilo vymeniť, tak má oveľa väčšie šance na nejakú obranu. No, ale po dáma na F6, čo sa stalo, tak teraz ten biely ako keby naozaj, že ide na koňa, pretože zahral dáma na E4, to čo sme spomínali, a teraz nie, ten čierny nemá ani veža na E8, ani nemá D5 a navyše ešte je to ťah ako keby s tempom, lebo tá veža je vlastne v tejto chvíli napadnutá. To znamená, že čierny nemôže realizovať žiaden ďalší obranný plán, musí riešiť tú vežu, zahral veža na B8, prišlo veža na E2 a opäť tu vidíme také pomaličké ako keby lavirovanie. Možno počítač by sa hneď rozbehol G4 a podobne. Zahral veža E2, jednoducho pokryl si aj tú druhú radu a G4 mu neutečie. Prišlo strelec na C5, G4, dáma na D8, dáma na D5. Pozrite sa po tých bielých poliach, ako neskutočne ten nepo laviruje. A tu máme vlastne ten rozdiel, alebo tú situáciu, čo som spomínal pár minút dozadu, že vlastne on vymenil toho jazdca za jazdca a bielemu zostal jazdec a čiernemu strelec, čiernopolný strelec. A tým pádom tie biele polia sú ako keby úplne mimo dosah toho čierneho a po tých bielých poliach vlastne ten biely úplne ako keby rozloží tú pozíciu čierneho. A toto malo, alebo táto myšlienka bola v zárodku už vlastne na začiatku úplne, kde sa stalo v tej partii to strelec na A2, že vlastne on chce hrať na to obsadenie pola D5 alebo jednoducho na dominancii bielých polí. Ešte teda, keď hovoríme o tej myšlienke, tak tiež v jednom rozhovore bola taká zaujímavá vec, že kedysi dávno, povedzme 100 rokov dozadu, sa častokrát tí majstri alebo v tých zápasoch o majstra sveta sa naučili nejakú brutálnu novinku v otvorení alebo nejaké akože zásadné prekvapenie, tak to nazvem, a kde povedzme súper a jednoducho takticky zničili. Dneska tá príprava a tie vedomosti tých hráčov sú na takej vysokej úrovni, že toto sa vám v zásade na tomto top leveli nepodarí. A vy v podstate potrebujete prísť k tej partii s nejakou ideou, s nejakou myšlienkou, ktorú budete v tej partii ako keby realizovať. A toto bola vlastne tá zásadná myšlienka, z ktorého prišiel Nepo, že vlastne budú hrať 100 000 miliónkrát obohraté otvorenie Ruy Lópeza a tak, ale vlastne, že sústredí sa na tie biele polia, skúsi povymeniť figury tak, aby jemu zostal ako keby ten jazdec proti strelcovi a na túto strategickú výhodu bude vlastne tú partiu hrať. No a predvedol to úplne úžasne fantasticky. A keď inak hovoríme o tomto setupe, tak aj Bobby Fischer má presne na túto tému, presne na pole D5, presne na túto výmenu jednu skvelú partiu, ale tu si nájdete sami, myslím, že som ju aj ja niekde už komentoval. No a prišlo kráľ F8, kráľ F1, veža na C8, takže vidíme také ako keby pomaličké lavirovanie. V podstate ten
ten biely, všimnite si, sa snaží vlastne všetko po tých bielých poliach, ako keby sa tak pomaličky približovať k tomu čiernemu kráľovi, aj keď možno ten počítač povie, že to nie je úplne ako keby ten najlepší ťah, ale je to, je to ako keby ten metodický najlepší prístup, že proste on má čiernopoľnú strelca, tak ja budem chodiť iba po bielých poliach. No a prichádza zásadný prielom G5, ten ding to zobral. On to zobral a tuto už akože tá partia sa úplne rozsypala. Počítač hovorí, že vlastne nechá to ako keby stáť a dokonca čo tu odporúča zahrať nejaké dáma na D7. No, povedzte sami, či by ste chceli takúto pozíciu hrať. Akože počítač sa tvári, že dobre, biely má pomerne veľkú výhodu a je to stále v podstate za toho bieleho z dlhodobého hľadiska vyhraté, ale nedostane sa do takých komplikácií, ako sa dostalo pri partii, ale jednoducho do tohto, akože súdny človek jednoducho nechce ísť. Preto aj ten ding to jednoducho zobral, prišlo teraz fantastické veža na G4. No a vidíme tu slabinu celej tej pozície toho čierneho. Proste také drobné chyby, že z vežou na C8 išiel na B8, mohol ísť možno hneď na A8, teraz vlastne môže sa ísť na ten stĺpec. Jeho plán z B8 vlastne bolo, že bude tlačiť toho pešiaka, ale táto protihra je ako keby úplne mimo mísu, lebo ten čierny kráľ vlastne tu sa dostáva do extrémnych problémov. Prišiel šach, tak to si to ukážeme, kráľ E2. Zase ideme po tých bielých poliach vlastne dopredu. Dáma dáva šach, jazdec na E4, kľudne sa stiahol. Všetko je na bielých poliach, v podstate ten čierny nemá ako keby do čoho ťuknúť. Dáma na E8, kráľ F3, vidíme, že zase po bielých poliach teda odchádza z tejto väzby, aby si uvoľnil svojho jazdca. Dáma na A8. No a teraz to vypadá tak, že v podstate tie dámy sú ako keby možno na takú výmenu. A čakal som, čo spraví vlastne ten biely. No a on to ako keby úplne chladnokrvne zobral, v podstate neposa nad tým ani veľmi nepozastavil, pretože táto koncovka, nech sa vám to zdá akokoľvek nemožné, ale je v podstate veľmi jednoducho za toho bieleho vyhrata. Hlavný problém je, že prichádza hneď vlastne F6, no a ten pešiak G-čkový, keby to aj povedzme vyhodil, tak v podstate problémom je ten háčkový pešiak, ktorý proste uteká do dámy. No a zase vidíme, že on toho pešiaka vie ako keby zastavovať teoreticky kráľom a vežou, ale čo mu chýba je práve, nemám tu inú farbu, je práve ten strelec na C5. Ten strelec jednoducho sa nevie nejakým spôsobom ako keby dostať naspäť do toho svojho tábora, ale keby stal práve na tom G7, čo sme spomínali na začiatku, že jak sa Ding rozhodol teda ho previesť z F6 na B6, ak by ho vtedy nechal práve na tom G7, tak všetky tieto vlastne komplikácie, ktoré tu nastali, by boli mimo mísu. Bohužiaľ, je to také, že drobné strategické rozhodnutie, ale nepo to perfektne ako keby celé predviedol, že ako sa majú hrať šachy na tomto top leveli. On zahral teda G6, výmena, zobral vežo, prišlo veža na B2. Tu sa ešte teda nepo zamyslel, akože nechcel to nejak ako keby uponáhľať, prepočítať, ale v podstate našiel veľmi jednoduchú cestu. Král G4 zobral na B2, veža H6 a v tejto chvíli neviem, či sa ešte vzdal, alebo ešte niečo potiahli. Nie. Vzdal sa už ten čierny, pretože v podstate nemá dobrej obrany, dá sa povedať, že aj voči matu, môžeme si to ukázať. Hrozí jednoducho nejaké veža na H8, šach, potom král na F5, a v podstate napríklad jazdec na G5 môže dojsť mat. Ja to nemá ten čierny proste ako keby, že čo s tým spraviť. Môžeme si ukázať kooperatívny variant, že by zobral napríklad na F2, príde šach, on teda musí jediné pole má toto ustúpiť a príde král na F5. No a teraz vlastne hrozia dva maty. Hrozí mat na D6 a hrozí mat na G5. Jednoducho nevie s tým ten čierny v tejto chvíli nič spraviť. No a teda ešte tu akože on ukazuje nejaké, že král E8, partia by mohla proste pokračovať, ja neviem, veža H8, šach,
Proste vždy, keď pôjde vlastne na to pole F7, tak ja pôjdem kráľom napríklad na F5 a hrozím tým matom jazdcom na G5 alebo jazdcom na D6. Jednoducho to je úplne akože s tým nič nedokáže spraviť. No a keď uhne, tak to ide kľudne F7 s plánom vlastne zahrať F8. No a toto sú už iba akože také kolky, že by to povedzme nejakým spôsobom zobral. Zahral povedzme D5, ale tu máme ovežu viaci, takže o tomto sa nebudeme ako keby veľmi baviť. Poďme do tej koncovej pozícii. V tejto chvíli sa teda Ding vzdal, aj keď on už teda veľmi dlho vedel, že tá pozícia je úplne mimo, ale samozrejme skúšal to ešte hrať. Ja teda som sa už vyjadril aj v nejakých diskusiách, že viacej teda by som možno bol aj taký akože spokojnejší, že keby sa to podarilo tom Dingovi, bol by to taký úspech. Ale na druhú stranu musím akože dať klobúk dole pred Nepom, akú fantastickú partiu on dneska predviedol. Toto táto partia sa určite objaví vo veľa učebniciach stratégie. Toto je asi ten kľúčový moment. Áno, po C5, strelec A2, áno, išlo C5 a strelec G5, teda s plánom vlastne obsadenia toho pola D5. Myslím si, že z tejto partie bude veľa ľudí čerpať do budúcnosti a túto myšlienku nejakým spôsobom aplikovať. My sa môžeme poďakovať Aliezovi, že vlastne inšpiroval Nepa práve k tejto partii. No a Nepo to dotiahol ako keby úplne že k dokonalosti práve s tou ideou vlastne obsadenia slabého pola. Mne osobne sa táto partia veľmi, veľmi páčila. Hovorím, nevideli sme tu žiadne také akože hromy blesky, ako to bolo v tej partii číslo 4, ale z toho strategického uhla pohľadu tých jemností a tých manévrov to bola proste fantastická, nádherná partia a hlavne teda veľmi, veľmi ťažká pre obidvoch hráčov, ale hlavne teda pre Dinga, lebo Nepo bol brutálne pripravený. Jemu vlastne úplne, že všetko vyšlo v tej partii tak, ako to mal podľa mňa 100-krát naťahané niekde na šachovnici, ešte predtým so svojimi sekundantami alebo na počítači, lebo fakt on do 19. ťahu hral úplne, že bleskovú hru, aké by hral buletku alebo niečo podobné. Máme za sebou 5. kolo, nepovedie 3-2, z 5 partí sme videli 3 rezultatívne a čo je ešte teda zásadná vec, zajtra sa hraje ďalšia partia, to znamená, teraz nemá ten Ding tú možnosť jedného dňa voľna, kedy by sa mohol nejakým spôsobom, že oddychnúť si, nachystať sa a všetko bude musieť stihnúť ako keby za jednu noc. Držíme mu palce, tento zápas je extrémne zaujímavý a napínavý. No a ja sa na vás teším pri ďalšej partii. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.